areál zámku v Holíči ovládli 8. mája dopoludnia historické veterány. Viac ako 20 automobilov s posádkami tu mala zastávku na svojej jazde v rámci 12. ročníka memoriálu Martina Tomčíka. Podujatie zorganizoval bratislavský motorklub 60 a 70, ktorým si takto každoročne pripomína túto významnú osobnosť slovenského veteranizmu. Ten, kto mal príležitosť a zavítal do zámockého areálu, mohol obdivovať nablískané automobily zvučných značiek, ktoré brázdili aj naše cesty prevažne v druhej polovici minulého storočia. Srdce a zda každého návštevníka poskočilo pri pohľade na Ferrari, Porsche, Toyotu či Mercedes, dodávkové vozy od Volkswagenu či vojenský Jeep. Zatiaľ, čo si historické exponáty prezerali skupinky nadšencov, majitelia týchto krásnych vozidiel si zasa mohli prezrieť kus našej histórie, poprechádzať sa po Holíckom zámku, navštíviť múzeum, kaplnku, čínsku sálu i podzemné chodby. Spanilá jazda veteránov pokračovala ďalej záhorím s najbližšou zastávkou v Skalici.